Dnes spoločne odkryjeme záhadu, ktorá leží v hlave nejednej z vás. Budeme sa rozprávať o tom, prečo sa každú noc budíš v presne rovnakom čase a čo s tým môžeš urobiť. Ahoj, toto je tvoj spánkový kompas. Moje meno je Sandra Landl a prevediem ťa cestou od nespavosti až k pokojnému a plnohodnotnému spánku. Odovzdám ti všetky moje skúsenosti a znalosti, ktoré som sa počas svojho života s insomniou naučila. Vitaj a som rada, že si tu. Aby som ti lepšie vysvetlila fenomén pravidelného prebudzania sa v rovnakom čase, začnem jedným príkladom zo života, ktorý som už nieraz počula a ktorý sa kedysi týkal aj mňa osobne. Čas, ktorý v tom príklade spomeniem, je len orientačný, ty sa prirodzene môžeš zobudzať v akomkoľvek inom čase, to je jasné. Jednu noc sa prebudíš uprostred spánku presne o 3:11. Nepatrná zvláštnosť, ktorú si sotva všimneš. Nasledujúcu noc sa to však zopakuje a potom znova. Spočiatku si pomyslíš, že ide o náhodu, niečo, čomu netreba venovať nejakú pozornosť. Ale keď sa tento zvláštny moment zopakuje 4., 5., 10. raz, začne ti to ležať v hlave. Prečo práve tento čas? Čo to môže znamenať? Je to len zvláštny rozmer môjho tela, alebo je to niečo hlbšie? Myšlienky sa ti začnú motať hlavou počas celého dňa. 3:11 ten čas ťa prenasleduje. Je to snad nejaké znamenie? Snažíš sa nájsť na to nejaké logické vysvetlenie. Možno ťa prebudza nejaký zvuk, ktorý si doteraz nevšímala. Možno nejaký šum z ulice, vzdialený ruch mesta, ale všade je ticho. Skontroluješ budík, telefón, dokonca preskúmaš okolie izby a nič. Absolútne nič. A tak tu zostávaš s tou záhadou. Pre niekoho, kto prechádza niečím podobným, to môže byť naozaj mätúce a možno aj poriadne desivé. Pravdou však je, že táto záhada vlastne vôbec nie je taká záhada, ako by sa na prvý pohľad mohlo zdať. Dokonca ju zažívajú aj tí najlepší spáči, len si to často neuvedomujú. V skutočnosti ju pozná veľká časť ľudí, no v o niečo menej záhadnej podobe. Keď sa zobudíme len pár okamihov predtým, než nám má zazvoniť budík. Pamätám si, že počas školských čias som to zažívala pravidelne. Vždy som otvorila oči pár minút predtým, než mi mal zazvoniť budík. Pre lepšie pochopenie tejto tematiky ti teraz položím otázku. Vedela si, že počas spánku sa všetci niekoľkokrát zobudíme? V skutočnosti sa to deje viackrát za hodinu. Počas 1 hodiny spánku môže človek zažiť približne 4 až 6 tzv. Mikroprebudení. Tieto chvíľky sú však tak krátke, že si ich väčšinou vôbec ani nevšimneme. Ak si to prepočítame, pri asi 7 až 8 hodinách spánku to môže byť kľudne 28 až 48 mikroprebudení za noc, čo je pomerne dosť. A možno si teraz aj hovoríš, áno, to by som najskôr musela spať tých 7 až 8 hodín. Neboj sa. Je to len príklad, niekomu reálne stačí aj oveľa menej na to, aby sa cítil oddychnutý. Ale ak sa necítiš dobre alebo máš pocit, že niečo nie je v poriadku, napíš mi. Neodkladaj to. Vrátim sa teraz k našej téme, len som ti chcela povedať, že odkladať veci na neskôr pri nespavosti nemá žiaden zmysel. Naozaj, neboj sa požiadať o pomoc, ak cítiš, že ju potrebuješ. Ako som už spomínala, každý z nás počas noci zažije niekoľko prebudení. Väčšinou si to ani nevšimneme. Ak však niekto trpí nespavosťou, jeho mozog je v noci aktívnejší, pretože vníma prebudzanie ako potenciálnu hrozbu. Má pocit, že musí byť v strehu a preto ťa pri niektorom prebudení upozorní, aby si sa úplne prebudila a mohla byť v bezpečí. Takéto prebudenia si potom na druhý deň jasné, že pamätáš. Na druhej strane, ak niekto problémy so spánkom nemá, jeho mozog to nevníma ako niečo nebezpečné. Prebudenie preto prejde bez nejakého povšimnutia a do rána si naň vôbec ani nespomenie. Náš cirkadiánny rytmus, teda naše vnútorné hodinky, ktoré riadia to, kedy máme byť bdelé a kedy máme spať, sa dajú naprogramovať podľa toho, čo prežívame. Ako som už spomenula na mojom príklade a možno to poznáš aj ty, ten pocit, keď sa zobudíš pár minút predtým, ako ti zazvoní budík, to je dôkaz toho, že telo si dokáže vytvoriť návyk zobudzať sa v určitom čase. Rovnako si však dokážu vytvoriť návyk prebudzania aj v inom čase. Predstav si napríklad, že sa opakovane budíš napríklad 2:48 ráno. Prečo práve vtedy?
Môže za to silná emócia, ktorú si zažila v tom čase. Úzkosť, strach, stres, zvedavosť, čokoľvek. Tvoje telo a myseľ si tento moment spojil s niečím významným a tak naprogramovali vnútorné hodinky, aby si sa v tom čase prebúdzala. Na záver sa poďme ešte pozrieť na to, čo by si určite mala zapamätať z dnešnej epizódy. V prvom rade je dôležité pochopiť, že prebúdzanie sa v rovnakom čase počas noci je úplne normálny jav. Nie je v tom nič tajomné ani mystické a ako náhle si to uvedomíš, môžeš to využiť vo svoj prospech. Jednou z vecí, ktorú dôrazne odporúčam, je vyhnúť sa sledovaniu hodín v priebehu noci. Jednoducho si stanov pravidlo, prestaň sa zaoberať tým, koľko je hodín. Keď pochopíš, že pravidelné nočné prebúdzanie je prirodzené a poznáš jeho dôvody, prestane ťa to znepokojovať. A práve to je kľúč k tomu, aby si takéto prebúdzanie nemala. Ak sa v noci prestaneš dívať na hodinky, môže sa stať, že začneš odhadovať čas, keď sa prebudíš. Tvoj mozog ti pritom môže podsúvať nejaké rôzne predstavy a myšlienky, že práve teraz je ten tvoj čas, kedy sa pravidelne budíš. Jednoducho urobí všetko možné, len aby ťa udržal v pozore. Ale ty ho môžeš pokojne odzbrojiť jednoduchou odpoveďou. Ďakujem za informáciu, ale za prvé vôbec netuším, koľko je hodín, pretože čas nesledujem a za druhé, aj keby to bola pravda, je to úplne normálne a bežné. Nič zvláštne sa nedeje, som v bezpečí. Týmto spôsobom dáš mozgu najavo, že situácia nie je taká vážna, ako sa mu môže zdať. Keď ti bude na budúce predkladať podobné dôležité návrhy alebo sa snažiť upozorniť na niečo údajne zásadné, pamätaj, že to bude robiť čoraz menej. Časom ťa už nebude presviedčať, že sa deje niečo neobvyklé. Myslím, že pre dnešok je to v podstate všetko, čo som ti chcela odovzdať. Dúfam, že ti táto epizóda priniesla nové pohľady a trochu viac pokoja. Ďakujem ti zo srdca za tvoj čas a za tvoju pozornosť. Budem sa tešiť, keď sa znova počujeme aj na budúce.